Monitoroval som 4 hektáre plochy lesa. Pohybujem sa po jednej zo 4 nepotrebných približovacích lesných ciest, zerodovaných do hĺbky vyše 3 metrov. Za 65 rokov sa na týchto 2750 metrov dlhých približovacích cestách neurobili žiadne vodozádržné opatrenia ani žiaden iný zásah pre regeneráciu pôdy. Na povrchu nezrekultivovanej približovacej cesty, na ktorej nebol vykonaný žiaden zásah, nerastie vegetácia, voda ďalej odteká a príroda sa veľmi ťažko preberá k životu. Povrch takýchto ciest je do dnešného dňa utlačený a po tomto povrchu, popod popadané lístie, po dobu jednej generácie, odteká dažďová voda z lesa a dochádza k erózii pôdy. Vek približovacích ciest som určil podľa letokruhov na čerstvo zrezaných bukoch, ktoré sa nachádzajú nad umelo vytvorenými svahmi po stranách cesty. Za celé tie roky dažďová voda vytekala cez prerušené pôdne póry vo svahu na cestu. Podľa profilu zerodovaných približovacích lesných ciest som výpočtom dospel ku faktu, že počas celého obdobia trvania týchto ciest voda odplavila z lesa približne 50 000 metrov kubických pôdy. Pre predstavu je to vyše 4000 nákladných aut, čo predstavuje plochu futbalového ihriska do hĺbky skoro 10 metrov. Len z profilu lesných ciest nám odtieklo a ročne odteká približne 22 000 metrov kubických dažďovej vody, bez úžitku pre prírodu, keďže pôda je najväčším zásobníkom vody na pevninách. Nie je tu zarátaná dažďová voda, ktorá vytiekla z okolitého lesa cez prerušené pôdne póry v umelo vytvorených svahoch po približovacích lesných cestách. Odplavená pôda s vodou sa v lese nedá ničím nahradiť. Pre porovnanie, v roku 2017 pri rekultivácii som ponechal 100-metrovú časť jednej približovacej lesnej cesty bez zásahu a na ostatných častiach bola vykonaná rekultivácia rýpadlom spôsobom jama hrádza jama. A tu je výsledok po 8 rokoch. Po zrekultivovaných cestách neodtiekla ani kvapka vody, v lese ostala všetka dažďová voda, spadnuté lístie, konáre a ostatné sedimenty, ktoré sú nevyhnutné pre život v lesnej pôde a na jej povrchu. Tu život začal prekvitať.